Za posledné 3 mesiace došlo k výraznému posunu na stavbe rekonštrukcia monobloku a dostavba operačných sál v Bojnickej nemocnici. Počas druhého kontrolného dňa to skonštatoval trenčiansky župan Jaroslav Baška. Prvá časť stavby, kde denne pracuje priemerne 50 ľudí, by mala byť ukončená do konca septembra. Do užívania bude odovzdaný blok G s ortopedickým a chirurgickým oddelením a centrálnou jednotkou intenzívnej starostlivosti. Už je vlastne všetko nejakým spôsobom omietnuté, tie steny. Komplet inštalácie sú tu porobené, tie rozvody medicinálnych plynov sú pod tlakom. Tuto musia vlastne len doobkladať, nejaké obklady porobiť a urobiť potery na podlahách a potom to vlastne celé vyčistiť, nejaké tie podhlady. Po odovzdaní G bloku sa stavebné práce presunú do bloku F, kde je naplánovaná rekonštrukcia troch oddelení. Súčasne s ním by mala byť dokončená dostavba 9 operačných sál. Samozrejme najproblematickejšie sú operačné sály. Tam sa komplet museli vymeniť niektoré tie rozvody. To dospávacie oddelenie, ktoré je, tam sa musí vymeniť teda priečka. Je predpoklad, že blok F aj s operačnými sálami budú dostávané a odovzdané koncom novembra. Stavba napreduje svojím tempom a bude načas odovzdaná. Verím tomu, že pacienti a zamestnanci nemocnice ešte chvíľu vydržia a strpia tento stavebný ruch, lebo búcha sa tu v podstate non-stop. Celé dielo je rozpočtované na 8,6 milióna eur vrátane DPH. Najmä pri dostavbe operačných sál však boli odkryté nedostatky, s ktorými projekt nerátal. Preto je možné, že stavba bude stať viac, ako bolo plánované. Podľa župana peniaze na dofinancovanie sa nájdu v rozpočte kraja. Niektoré investície sme tento rok možno ešte nezačali, alebo sú opozdené. Problémy niekde s niektorými investičnými akciami, čo sa týka obstarávania stavebných povolení, tak vieme v rámci týchto zmien prispieť aj na dofinancovanie tejto stavby. S výstavbou nových operačných sál a rekonštrukciou monobloku začalo ministerstvo zdravotníctva ešte v roku 1999. Do konca roka 2003, kedy nemocnicu spolu s nedokončenou stavbou odovzdalo do správy TSK, sa tu preinvestovalo takmer 4,8 miliónov eur. V roku 2004 sa však realizácia investičnej akcie pozastavila. Stavebníci sa sem vrátili až 8. marca tohto roka. Najhoršia investícia je nedokončená investícia, takže keď už sme sa do toho pustili, tak musíme čo najskôr dokončiť tieto chirurgické pavilóny, operačné sály, pretože aj obyvatelia Hornej Nitry na to čakajú už niekoľko rokov a treba to urobiť čo najskôr. Počas kontrolného dňa v Bojnickej nemocnici sa župan zaujímal aj o práce na novom CT pracovisku, ktoré bude zriadené v nevyužívaných priestoroch bývalého rehabilitačného oddelenia. Dodávateľ začal s prestavbou oddelenia búracími prácami v polovici júla. Odovzdanie stavby spolu s novým CT prístrojom je naplánované do konca septembra.